Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu s Viktorom z Minecraftu. Ak vidíte, za nami je portál do Netheru. Ideme sa kúpiť do Netheru, však Viktor, takže ideme na to. Poď ideme. Počkaj, potom pôjdeme si asi zobrať fotky, a potom sa dohodneme na pláne. OK. Pekný Nether, máme tento... Nie, ako to bol ten červený bojom, ten Nether. Fortreska, hneď či Bastion, či čo to je? Poď sem, je tu Bastion, či neviem, jak sa to volá, Bastion, hej. Kámo, Je to Bastion. vidíte, kámo, máme obrovitanské šťastie, keby sa... Ja som zapálený, bacha, len si Ja som si zabudol štít. ja ho mám. Ale sú to goldy. Ne, ja som padol od zla do lavy. No, takže, dobre, to sa nám nevydarilo nejak. Nevydarilo sa nám to, ale našťastie máme, ako sa to volá. Inventory. Máme inventory, takže nechali veci, ideme. Kámo, máme pri sebe túto, ten Bastion. Ježišmaria, to fakt dobrý začiatok, normálne, máme na začiatku. Ja to urobím zadarmo potom. Dobre, ja to... Kde sme vlastne? Toto je to. Ok, ja sa idem kúknuť na okolo, veď na čo tam hneď ideme, nemôžeme. My máme zlaté veci, Pero. Čo? My máme zlatú vec. No a čo? No, akože mám tie dve ten kvarc, či jak sa to volá, ja to potrebujem na ten observer. Tu je, takže dobre, budeme mať čo také. Ja som vyťažil nejaké goldy. A potom asi na ďalší diel pôjdeme si pre... Zabavte magma cube, to je... Bože, Piglina som zabil, či jak sa volá, ten traduješ, no super. To pekný dement. Dajte určite like a odber a Viktorov kanál budete mať v popise. Ale mám 4 srdiečka. Ja idem asi do toho, ja si dám zlaté boty a idem. Ja mám ešte železa. Kamo, on ide furt po mne. No tak poďte toto, fakt. Ja tam vidíte aspoň, aké je to hardcore, keď chytnete, ale Kámo, ne! Toto nie je normál, kámo. Na toto video, kámo, dajte prosím aspoň potešujete nás, like a odber, lebo náš vás smerom šľach trafí. Lebo... No hlavne mňa, lebo ja to umieram na tých pigvinov. More to v kuse otravný. Musel si to zastávať, Alex, super. Kámo, sorry, ale po mne išli. Kámo, a ja som... Ja reálne je tu 6, ale po mne nejdu, takže dobre, som chill guy. Aj tam chest, aj tam toto. Kámo, ty aspoň... Ideme, ja som padol do tej lavy. Ja sa cítim niekedy fakt ako Dream. Ja som našiel strašne dobré veci. Ale... Ja som našiel Knockbait 2 Diamond Sword a diamantový chestplate nový. Kámo, ja som... Tie dva, vieš ako sa hľadá ten netherite? Tak ono to bolo české také 2. Ale potrebujeme ešte 2 na 1 netherite. Takže budeme mať netherite za chvíľku. Kámo, Dám si to na ten Knockbait 2 meč. Alebo na chestplate, ten nový. Ty by si mal také šťastie ako ty. No nie, ja som vieš, ale tak tam dole bola tá čestka, chápeš? A ja mám aj zlatý, kámo, vec a oni idú proste po mne! Ale to nie, to keď potrebuješ zlatý meč, či keď máte čo zlaté, tak to proste nič neznamená pre nich. Kámo, kedy ma nechajú na pokoji? Počuj, Dust tunak! Hej, ale Dust sú. Nič ho nedostal dokonca. Ale to je regenerácia, to je sa je dobrá. Kámo, ty tu robíš všetkú prácu za mňa, oni povedali, že som ti to bude. Teaming. A dobre ti to ide, tunak. Ale čaute. Ale ja vám tak milujem. Prosím ťa, nedostávaj to hneď, hej. Pero, potrebujem bloky a potrebujem tvoje helpa. Ja nemám bloky. Ja to môže picnúť. Kámo, ja tam nepôjdem, kámo. Ja tam ani nedojdem. Ja proste to nedám. Ani keby som chcel, proste to sa nedá. Kámo, ty sa kúpil láve bez problému, kámo. Mám neviem čo to je. Unbreaking 1 zlatú sekerku. Kámo, ale podeliš sa však o niečo, lebo ja to budem s tým... No veď hej, ale tak... Ja toto speedrunujem a umieram. A mám ďalší netherite. Ne! Pomoc! Pomoc! Ne! Pomoc!
Máme Total Speedrunners part 1. Ty kokos, no. Proti to ide. Ježiši, nie. Fero, poď za mnou, my sme supermani, my sme best. Poď za mnou, my to dáme. Je to mne vlastný piglin, ktorý ide proti mne. Ne, prosím! Ja som to dal. Fero, umrel si? Vieš, tí piglini, oni to v kuse zavadzajú. Tak, to si mi dal? Fero, poď Ty za mi mnou. nebudeš dávať kraviny, čakaj, robím niečo. Vyučil si tú česku, čo je v strede? Áno, to som vylotil už, práve. Snažím tam prísť chodiť, ale nejde mi to, takže ešte by si to išiel za mňa spraviť. Tie gold bloky. Hej, lebo mne to nejak nejde. Ale české nič nie je. Prečo? České už nič nie je. V Česka nie, ale niečo som tam ešte nechal, ale to sú kraviny. To sa také nevieš na nič. A ďalšia Česká. Aha, zlaté jablko. Bone block, dober si ho, tu je. Počkaj, ťa teleportnem. Mám ti teleportnúť. Áno, rád to rýchlo, ale... No, tu máš, to je České, máš všetko. Ide asi za tebou niekto. No všetci, vole. Ty debil, ja to nehrám túto hru. Ja nič nezískam. Ty kokos. Ne, do pekla. Ja som dead. Fero. No. Feru si mi povedal, dobro no. Kriste, A čo to. chceš? Dobre, 3 goldy, mám 3 tie zlaté bloky. Mám 9,27 toto, takže idem prejdovať s tými. To sa nedá, kamo. Ale nemyslím, že ty, ale táto karabina, ten bezčan. Prejdeme do nedru, máme bezčan, umierame stále. A to ty si hitol piglinov nekťac. Ale aj tak toto nám veľmi nepomôže. Ale aj tak mi dáš z toho dačo. Čo ti chcem dať z toho, čo? Kde? Ja neviem, ale viem, že mi dá. Už ma konečne nezabíjajú. Lebo aj tak potrebujeme nájsť, neviem ako sa to bolo na to boezi. No hej, ale to ešte je ďaleko. Ale trebalo by to. A to je nether portál náš. Mám strašne veľa aj gold blokov, značil som aj zlaté jablko. Dobre, aspoň jeden gold block som vyťažil. Ideme hajať, poď. Tak prepač, ale veď ako prečo ideš hájať, keď toto? Veď sme v nedri, ja idem do nedru. Ja som v nedri, žijeme len raz. Toto on znova zabarikadoval. No a ja to už nebarikadujem to. Že tak ľudia, vidíte, že snažím sa vyťažiť tie všetky gold bloky, on má plný inventár, tak toto robím. Rýchlo speedrun. A Fero, vymeníš dačo za tie goldy? Vymeníš? Veď hej, ale ešte, bože, teraz musíme vymieňať, fakt, ešte nevymieňajme. No nie, ja tiež teraz nechcem, akože, ja sa ťa len pýtam. Dobre, potom. Vidíš, že sme v nedri. Takže, koľko to bude? Kúkajte sa ľudia. Mám stack až 53. Koho? Tohoto. Koho? Ako sa to volá? Zlata. Gold? Však máš viacej zlata jak ja, tak na čo chceš trediť zlato? Ja vytredím zlato, chcem s tebou trediť. Aj. Že za niečo, čo si tam našiel, lebo ja som bojoval s piglinmi. Ja na poviem ti nič to nenašiel také dobré. No, fair. Dobre, ale ten Diamond Sword, čo svoj si chcem nechať, hej? No dobré, ale dačo aspoň sa podiel. No tak to už ostatné sú hovadiny. Takže ľudia, vidíte, rád pestujem, mám aj na to shop, takže dúfam, že zombík mi to nedokazí, tento biznis môj. Idem sa kúknúť. Viktor, ak nájdeš Bromiu, tak mi ho dáš prosím ťa, Hej, no. potom keď ho nájdeš. No, ja som dať veci svoje pravdu, lebo ja mám celý zaplnený inventár. I že mám aj zaplnenú častku, no super. To mi urobilo dobrú náladu. Odsťahujeme sa či ako? O to neviem, no. To ešte ne, na čo? Veď máme pekný dom, máme tu pekné územie. Veď to až potom, bože. Nemusíme stále chodiť 12 000 blokov od spawnu. Čo sme na minery? Na čo? A není tu až tak veľa ľudí, že by sme sa mali sťahovať ďaleko. Aj Eliška, aj Matúš sú pri sobe. A oni sú bývajú spolu. No veď hej. Ale Alex, sorry, ale tak... Akože ja by som radšej býval sám. A že ty by si mohol vedľa mňa. Že akože chcem mať akože dom pre seba a že aj ty budeš mať dom pre seba. Okej.
lebo ja už mám všetko premyslené, ale vieš pre seba, chápeš, že to mám úplne pekne premyslené. Dobre, tak ja sa idem odsťahovať teda. Už? Potom. Takže my sa ideme asi s vami ľudia rozlúčiť. Pre toto video to asi úplne stačilo, keď odtiaľto vyjdem ako vždycky, lebo tak nemáme ešte urobený most, to ja urobím, lebo budem natáčať určite. Lebo ešte vám ukážem môj shop. A toto je môj shop, keď sa kúknete, tu mám napríklad, že 24 obilia za 1 dia, alebo že buildenie, alebo tak proste, že vidíte, že obilie, keď mi tam do niekto 1 dia, alebo tak. Toto je zatiaľ základný barák, takže my sa s vami učíme, takže Fero poď, takže pre toto video to bolo všetko. Čaute.